Zdravím všetkých fanúšikov Topy, ďakujem veľmi pekne za všetky otázky, ktoré ste mi poslali a teraz tu je 10 najlepších. Takže názov Topa vznikol zo začiatočných mien, teda môjho a bývalého spoločníka firmy Topy, pre ktorú on už nepracuje. Takže výroba takéhoto spomienkového predmetu trvá zhruba mesiac a ako prebiehala ste mali možnosť vidieť v predchádzajúcom videu. Či som si vyrobil takýto spomienkový predmet sám pre seba? Nie, chvála Bohu, nebola zatiaľ taká možnosť a dúfam, že ani dlho nebude. Stále vymýšľame nejaké nové novinky, takže každý deň prebieha výroba nových a nových týchto spomienkových predmetov. Fantázie sa medzi nekladú. Samozrejme, ako sa hovorí, 100 ľudí 100 chutí, ale väčšinou sú pozitívne ohlasy na tieto výrobky. K tomuto nápadu som sa dostal cez pána Dalibora Nováka z firmy Noami Art Glass, ktorý ma oslovil a spýtal sa ma, či by som nechcel propagovať vlastne tieto spomienkové predmety u nás na Slovensku s tým, že by som mal výhradné práva. Tak som si povedal, prečo nie. Na Slovensku nič také zatiaľ nie je. Spočiatku som mal strach, že Slovensko je konzervatívna krajina, ale časom si na to ľudia zvykli. Pre mňa to nie je nejaký zvláštny pocit, keďže moji rodičia vlastnia pohrebnú službu a ja už budem v podstate 4. generácia, ale mám k tomu určitý rešpekt, určite. Myslím si, že už áno, sú docela často využívané už tieto služby. Spočiatku to tak nebolo, pretože si myslím, že Slovensko je dosť konzervatívna krajina, ale Slováci si už na to zvykli. Áno, tieto spomienkové predmety sa dajú vyrobiť z popola domácich miláčikov a viac o týchto výrobkoch sa dozviete na www.topa.sk alebo www.facebook.com/topa.sk. Tak a víťazná otázka je od pani Janky Lunterovej Malej a tá vyhráva sviečku s vlastnou potlačou a prívesok Tears of the Desert a tu je otázka. A založenie k tejto firmy ma viedlo vlastne to, aby som dal vlastne pocit tým pozostalým, že ich milovaná osoba neodišla navždy od nich, ale že je pri nich, teda že môže byť pri nich, ale v trochu inej forme.